6, 7. Čaute ľudia, ja vás vítam u prvého videa na tomto YouTube kanále a je to tak, to prvé video tejto izby, možno že raz sa dotiahneme na luxusný ako treba z Dodo, Tari, Fizzy. What? Bro, what are you talking about, man? A niekto taký, takže je to tak, včera sme boli normále a kúpili sme zadarmo tieto cukriky. Mám ich tu plnú raketu, keď si môžete takto pozrieť, pozrite. Takto, 3. OK, počkej, ty nevíš, kdo je MG Fitman? Tak teď si něco řeknem. A ukážem vám jednu, že ako to vypadá. Jedna vypadá takto. Keď si pozrete, tak ono to moc není dobre vidno, ale je to tak. A máme taký plán, že zajtra ideme na kávu, takže tam budeme pokračovať. Takže toto video není všetko. A toto video by malo byť v pondelok, jak sme sa o tom bavili na YouTube, v malých shortoch. A dúfam, že raz to dosiahnem niekde, jak taký jeden youtuber, Dennis of the Road. Kto ho pozná, tak má to dobré, lebo sledujem ho od prvého video, čo vydal v Pakistane. A to vlastne prvé video. A teraz tu príde jeden môj kamarát, ktorý bude podzvudzovať toto celé video. Je to tak? Bol by som rád, ak by si dal odber, like a dolu do komentára napísal, čo sa ti najviac páčilo na tomto videu. A spravíme si taký menší úvod. Moje meno je Freshman a toto meno som si založil od takých jedných youtuberov. Freshmani sa volali a už netačia, lebo sa pohádali, boli celá skvada, ale pohádali sa, tak už netočia. A ja som prevzal to meno, takže už som od dneska ja Freshman. Ďakujem Freshmani. A je mi 16, výška 165 cm, úplne malý, váha 150 kg, ale nesrdem. A samozrejme je tu aj Lukáš, ale není tu so mnou, je doma. Takže je to tak. A dáme si aj živé vysielanie, keď hitnem 100 odoberateľov. Takže prvé vysielanie to bude, že točím celú Bratislavu a také proste, živé vysielanie proste. A tak no. Tak budem rád, ak dojdete, ak ma budete podporovať. A niekedy, ak by som mal viacej odoberateľov, tak by som spravil vlastné cukriky alebo niečo. Ale to všetko, je tomu čas. A aby som mohol zarábať z YouTube, potrebujem, aby som mal 4000 hodín platných pozerania týchto videí, čo budete pozerať. A ešte niečo také. Dá sa mi 3 videá nahrať, to nič. Iba 4000 hodín pozerania, to je všetko a môžem zarábať z YouTube. A budeme viacej tvoriť content, že budem viac míňať peniazy do tohto, lebo teraz mi to tak neumožňuje. Bankový zostatok je nízky. Tak daj na tomto videu samé lajky, odoberatele a samé komentáre a rád ti to spravím. Takže ráno si spravíme aj raňajky a tie raňajky budú vajcia s niečím. A ty mi do komentára napíš, aké sú tvoje obľúbené raňajky a už naozaj sa vidíme zajtra. Takže zatiaľ čau. Ľudia, ja vás zdravím od ďalšieho dňa, čo som vám včera slúbil. A ako môžete vidieť, mám boltašku a idem teraz robiť bolta na bicykli a ozvem sa vám, keď budeme na káve alebo niekde, takže tak. A počkaj niečo. To bude asi za nejakých 3-4 hodinky, pre vás to bude 1 sekunda, ale pre mňa to tak nebude, ale iba pre vás. Takže tak.
vidíme sa, ozvem sa vám po častiach, že koľko zarobil som, sa ozvem o 2:00 a vtedy ideme na tú kávu presne, takže jak hovorím, pre vás sekunda, pre mňa dlho, takže zatiaľ čaute. Dáme sa v centre. Centre Petržalky, Medveď. Ukážte za zmatku Z obzor. Andovskej prepustili nejakú pani a že je dezorient. Ukáž Nepoznáš niečo. ju? Neprepustili ju náhodou od vás? Odkáž niečo ľuďom. Z psychiatrii? Idem do polusu si sadnúť. Kde ešte raz? Dlho. Kde? Nie len tak. Do polusu. A čo tu robíme? Píšu, že na Sedíme a rozprávame Andovskej. sa. Si rád? Áno? A jak sa máš? Dobre. Alebo povedané, A výborne. odkáž niečo ľuďom, čo majú dať? Like a odber. Dobre. Je to tak. Nevidela som to starú. Ja len tak, že či Sme náhodou. avione. Či počkaj, poluse. A ideme si objednať McDonald's. Jupi. Ideme za Lukášom teraz, že či sa teší na to. No. Dobre Poď. sa cíti. Čuňové, čo? Ne. Výborne sa cítim. Mekáči. Ja, to je môj najobľúbenejší obchod. Možno? Obchod? Môj? Jaký Ale obchod? toto nedávaj na internet, prosím ťa. No ty mongol, veď hovor. A nechcem hovoriť nič. Poď. Mám sa dobre, ja idem do Mekáča, do reštaurácie sa najesť. Dám si tam 20 nugetiek, hranolky, 3 sladkokyslé omáčky a vrep. Tak sa je všetko, čo si dám a zaplatím si to. Hej, a z čoho? Máme nie peniaze. Z veľkých peňazí, aj keby som niečo zarobil, tak by som si to kúpil. To je všetko. Si istý? Áno. Ty si zaspal? A ideme, nie. Teraz tu sedíme, takto s Lukášom, pozdrav. Čaute. A budeme vydávať každé 3 dní jedno video a je to tak, toto video je na pondelok a sedem blôčkov som mal, 6, tak 6 blôčkov som si naskenoval a je to tak, že si sa položím. 6 blôčkov som tu mal a takto to bolo, takže tak. A skúste to niekto učí a dole, tam pri polose tuto je nejaké, že balíky si môžete zobrať, kúpiť 100 gramov za 2,30 a je to tak, takže tak, skúste to svietiť za mnou slnko. Ináč moje najobľúbenejšie jedlo je ryža s vajcami. Dneska si tie vajce no dneska si ne. A je to tak, ak chcete video z boltovania, že budem točiť celý deň ako boltujem, tak určite daj like, odber a budem rád, ak niečo mi napíšeš do komentára. Takže tak, za chvíľku sa vám ozvem. Tak som tu naspäť a mám tu hostia, ktorý sa volá Lukáš. A ja som tam v poluse a sedím tu s kamarátom. Poďme sa, čo si dáš? Čo by som si také dal? Dal by som si tam nugetky, hranolky, sladkokyslú omáčku, vrep. Myslím, že to už stačí. Teraz je na rade Jožko. Ja by som si dal 4 nugetky a jeden hambáč, hranolky a pitie a všetko. Možné, zadarmo. Lebo Lukáš ten sa platí. Ja? Neplatím. Platíš, Neplatím. platíš. Nemám peniaze. A teraz strihneme si, a kto bude plniť úkol. Dobre? Dobre, ale aký? Poď, počkaj, daj takto. Raz, dva, tri, raz, dva, tri. Raz, dva, tri, raz, tri. Raz, raz, tri. Raz, raz, tri. Raz, raz, tri. Raz, raz, tri. A 3, 1.
Takže môj úkol je pre teba. Postavíš sa tam Kam? tu No. a zakričíš A ma nevyhodia? na 6-7. Nahlas? No, Dobre. počkaj. No poď. No Lukáš, postav sa. Tak daj sa trocha do tam. Počkaj, tam. Poď sem. Tam trocha. Tam, no ešte. Takto? No a otoč sa tam. Dole sa otoč. Celý sa otoč. Celý otoč, 360. No. No a tam povedz, zakrič dole, 6-7. Nahlas. No ne, potichu. Jasné, že nahlas, ne? More. 6-7. Ešte raz. To nebolo počuť. A tak ešte raz a 3-krát to tak sprav. Stačí iba jedenkrát, ne? Áno, povedz to ešte raz. 6-7. Do toho nahlas, ne? Hej. Hodia, spolu sú. To tam býva. Škoda, sa podatku jednu. Čo ako môžete vidieť, som doma zase v tejto izbe. Za mnou, čo tam vidíte, tam je fľaška od jablkového džusu a taký pomarančový za euro 30, čo stálo. Poďme cícať. A dneska si ukážeme haul, ktorý som kúpil v Lidli. Tak. Takže máme tu takéto chrumky arašidové. Potom zas tu máme takéto chrumky zas. Potom zas tu máme nie už chrumky, ale paprikové snack day. A ešte to není koniec. Máme tu takéto zelené snack dayky. Ďalšie snack day. Potom tu máme takéto zase arašidové. A samozrejme, mal som to ešte aj Xixo, moje favorite, kto by sa ma pýtal, broskyňové. A tiež je vypité. A samozrejme, hlavný, tento, kto tu môže byť, je Gusto a zdravý, je to tak. A tam niečo pôjdeme do normálno, to tiež natočím. A uvidíte aspoň skvelé videjko. Tohto video sa skladá z 3 dní, vám to prezradím. Štvrtok, piatok, sobota. A vytvorené bude pondelok, takže budem rád. Toto je iba také prvé video, také basic. A druhé video, môžete samozrejme napísať tip na videá. Bol by som rád, ak by mi niekto napísal, aký typ videí by ste chceli, napríklad že schovka v Ikei a také veci. Aj to natočím, nebojte. Len všetko potrebuje čas. Takže tak. A vidíme sa spoločne v autobuse 91, ktorá mi tuto stojí, ide pred barákom za chvíľku, asi 2 minúty. Takže sa tam vidíme a natočím cestu, ktorá ide až do Auparku. Takže budem rád, ak budete to sledovať toto videjko. A samozrejme, like, odber. Máme už 34 odeberateľov zatiaľ, keď toto video točím. A bol by som rád, aby sme tento rok, ešte není ďaleko, je júl 25. A bol by som rád, aby sme do tohto roka hitli, že 300 odoberateľov, alebo 500, dajme 500. 500 odoberateľov, to by bolo mega, keď sa nám to podarilo. Samozrejme, potom môžeme sa o ničom baviť, že merch a také niečo. Ale ak vás takéto videjka baví, keď iba hovorím na kameru a iba niečo hovorím, tak tiež mi dá o to vedieť. A samozrejme z tejto izby sa vybudujeme niekam ďaleko. Trebárs od most SMP. Možno tam aj. Ale samozrejme v auguste 22. ideme na dovolenku, tak aj tam budú videá vychádzať. A bol by som rád, aby ste dali like, odber, aby som to mohol tam natáčať tie videá. Toto, niektorí si vás hovoria, že čo to je. Toto čo mám na ruke, mám to od mačky. Mám poškrabala. Počas videí chrumkal, keď som pozeral Dennis of the Road videá aj.
Samozrejme reklama pre Denisa, ale nerobím si srandu. Dajte mu like, odber a budem rád. Ak hitne 100 000 odberateľov, aj za ňou budem rád.